Američania narazili na hrdé Slovensko. Mysleli si naivne, že budeme skákať, ako oni budú pískať. Zabudnite. Éra ich nochsleda korčoka je preč. Chcú od nás, aby sme odsúdili použitie severokorejských raket zo strany Ruska. No neponúkli žiadne dôkazy. Dobre si pamätáme, ako nechutne klamali celý svet o zbraniach hromadného ničenia v Iraku lebo chceli napadnúť suverénnu krajinu. Slovensko je suverénny štát a kým Američania neponúknú reálny dôkaz, že bolo porušené medzinárodné právo, Slovensko sa k žiadnej ich účelovej rezolúcii nepripojí. Bodka. Nie, nestačí, že si niečo želajú. A nestačí vrieskať, že všetci ostatní okrem Maďarska to podpísali. My sme suverénny štát. Ako by povedal klasik, takto sa to robí do psej matere. Úprimne, to sú tie chvíle, kedy som na slovenskú vládu naozaj hrdý. Americkí obslíci z médií a opozície teraz budú zúrivo štekať, veď čo si to dovolujeme, že bezmyšlienkovi to neposlúchame ich pánov, ako to robia oni. Im stačilo hodiť aport a Matovič s Hegerom, Naďom Korčokom či Čaputovou sa pretekali, kto ho americkému veľvyslancovi prinesie prvý a kto potom najkrajšie zavrtí chvostíkom. Tieto koloniálne časy sú preč. Americký veľvyslanec si bude musieť čím skôr zvyknúť, že Slovensko už viac nie je americká kolónia. Na čele vlády je konečne suverénny politik, štátnik a vlastenec Robert Fico a minister zahraničia Juraj Blanár si takisto nenechá skákať po hlave. Ďakujem za to. Dosť bolo kolenačkovej politiky. Zastavili sme zbranie na Ukrajinu, rozvíjame vzťahy s krajinami BRICS, chránime si naše národné záujmy. Áno, sme suverénne Slovensko. Môžu nás zastrašovať, môžu nás odvolávať, môžu nás kriminalizovať, Môžu obštruovať. Berieme to s humorom. Keď prskajú, znamená to, že to robíme dobre. Sme suverénna vláda a sme pevní ako žula. A srdečne pozdravujem veľvyslanca USA. Vítajte v Slobodnom štáte. Ako sme slúbili. Slovensko na prvom mieste.